Moja predstava o mojom gynekologovi je, aby bol profesionál s ľudským prístupom. Mal by byť moderný, ísť domov. Milý, ústretový, má ľudský prístup. Tu jeho odbornosť. Veľmi mi vyhovuje priestor, prístup, sestrička, doktorka celkovo. Je to tu na veľmi vysokej úrovni. Že viac ako 2/3 žien vníma moderovanie ambulancie ako veľmi dôležité. Chcú presné a rýchlejšie vyšetrenia, či majú pocit, že sú adekvátne riešené. Viac ako vlastne polovička žien v podstate vymení svojho lekára, pretože nebol problém adekvátne riešený alebo diagnostikovaný. Včasná prevencia je veľmi dôležitá a dokáže riešiť mnohé problémy s minimálnym rizikom. Dnešná moderná technika takéto možnosti poskytuje viac ako kedykoľvek predtým.